To už som sa naučil vo Žďanoch, že tréningy nič neznamenajú, takže uvidíme zajtra. Zajtra máme ostré jazdy, ale zatiaľ ide všetko v poriadku. Čiže auto úplne v pohode? Auto funguje, pripravil som ho fantasticky, keďže si ho robím sám, takže všetko je v poriadku. Očakávanie bolo takéto. Máme obrovsky silnú triedu momentálne. Pepa Dohnalek, veľmi silné auto, vynikajúci vodič. Takisto Maťo Demeter, Paťo Purš, akože sme skvelá trieda a v tej druhej som zatiahol, čo to išlo a veľmi sa z toho teším. A víťazstvo by som chcel venovať človeku, ktorý postavil to moje auto, Peťovi Rujslovi.